Všetko sa zdá byť pripravené na štart prvej klasickej skúšky sezóny. Jarnej ceny kobiel roviny Listed na 1700 metrov. A v tejto chvíli bola veľká cena spoločnosti Škoda Auto Slovensko odštartovaná. Všetky šance hneď na štarte asi stratila Paskalina. Dopredu ide Gimama, ale puluje pod vedením Kamila Píchala, City Spirit stredom dráhy a Gimama nútene ide dopredu. Superku ju tam púšťajú, za ňou sa ďalšia Vajdnov, Skenov, City Spirit, High Polish, z vonkajšej strany, potom do predných koní posun City Newsround, ale takisto Vlady a Onduburg, na chvoste bola Paskalina, Rebelie, Flying Victory, takisto ako favorizovaná National Flare. Gimama na mete 1201, ale Kamil Píchal nemá ambíciu poslať Gimama dopredu. City Spirit ide druhou stopou na prvú pozíciu. City Spirit, Gimama, 4 došky za nimi, tretia osamotene Vajdnos, ďalej Tvála Vlada. Ondiburg, nasleduje potom Carduna, prepadá sa Keno, naopak zvonka je kolegyňa z Budapešti, National Flare do predných koní na chvoste Rebelie, Flying Victory, takisto ako Paskalina, Nalia, Ondiburg. Stále vpredu dvojica Gimama, City Spirit, na tretej pozícii Vlada, ďalej White Nose, ktorá sa tam nenápadne posúva s plnými šancami National Flare. Tempo veľmi vysoké, City News Run sa objavuje na štvrtej priečke z vonkajšej strany. Favoritky všetky naplno v hre a City Spirit 600 metrov pred cieľom ide dopredu. Gimama má toho dosť, Vlada, City News Run, National Flare. Ako tri typy dosťového programu sa doťahujú na úroveň vedúcej City Spirit, takzvaného typu na prekvapenie. City Spirit, Vlada, City News Round, National Flare, ktorá z nich to bude High Polish, ešte hľada priestor na koncovku. City Spirit stále vedie, City Spirit, ale Vlada prichádza pri bariére pod Dušanom Andresom. Stredom potom prichádza City News Round, High Polish finišuje, ale stále je to Vlada, alebo City Spirit, Vlada, City Spirit a High Polish. City Spirit, Vlada, High Polish, slovenské koby raz, dva, tri. Ďalej to bolo veľmi tesné medzi White Nose, National Flare, City News Round, takisto Flying Victory. Ale dôležité je to, že sa zopak